Čaute ľudia, je tu Yogi Jogoško a mám tu kamaráta. Lugera. A ideme si zatiaľ zasa zahrať rýchlovečku futbal. Minulé to bol hokej so skrepím. A ty si prvý, vyber si. Ja ti vyberiem ďalej. Tohto. Dobre, a ja si ja si dám tohto, aby som nebol náročný. Takže daj mederu a ideme. Poďme. Wow, ma dal Luker, najväčší ďad. No. Uhni, go! Oh my god. Go! Je to 2-0. No, do pitvora, ne! Gól. Kľud, Luker. Ne. Jo. Nedovolím. Gól. Číňan vyhorený, kurník, to je môj hrad, to je Číňan. Gól. Oh my. Už dneska ďalšie video natáčam rýchlovečku. Dneska som Happy Wheels a dneska ešte futbal. Toto. Ak si chcete zahrať, volá sa to šport hrať futbol, alebo šport hrať hokej. Oh my god, Brno. Gól. Máme. Ne, už je dokonca 22 sekúnd. Gól. Sa si zabijem kvôli tebe. A gól. Gól. Nie. Hej, gól. Nie. Je to menšia lama. Gól, ne. Ne, toto ti nedovolím. Gól, 10 gól, gól. sekúnd, Tori, 10 sekúnd. Gól. Ježiš, sorry. Soraž ľudia. Jo, gól. Fú. A bude... Gól, Oh remíza. my god. Sorry za A to, bude že som záverečný nechcel gól. posunul. Takže je to remíza a ideme ďalšiu hru. Ešte. Takže... Menu. Dvojploje, ty si tento a dáme si mi na štart. Ideme. Oh my god. Gól! Koľko to je? Jedna na remíza. Takže hráme o posledný víťazný bod, takže Je to keď dohrám... 1-1. Zasa soraž ľudia, omlúvam sa za toto. No. Nech ťa spohybuje myškou, tento môj debil. Je to 3-1? Ne. Takto ne. Takto sme sa nikdy nedohodli, ani nedohodneme. Ty si mi dal nohu dolamal. A už... Furt mám nohu. Mne nejde strieľať kvôli tebe, lebo si mi zobral takú nohu. Si mi dolamal, Gól! To je lama. Hnusná. A gól. Nemáš proste na mňa, si to píš. Tomu ver. 22 sekúnd do konca. Jo. 20 sekúnd do konca. Jo. Yeah. Tak si daj. To čo bolo? Gól! 10 sekúnd, nemá šancu vyrovnať. Winkel, pekný. Dobre, 6 sekúnd do konca, nechám ti dať gól, ak ma overeš. Dobre, koniec, 3, 2, 1, 0. Takže ja sa s týmto videom lúčim. Yogi Jogoušek a Luker. Dobre, takže uvidíme sa v ďalšom videu a to neviem aké bude ešte. Tak čaute.